Nezvykol som také robiť, ale natočím video a potom, neviem, vyložím možno do internetu, možno nevyložím. Takže bolo to dielo tak. Sme v meste Martin, maľovali sme plechovú strechu, takde tamto. No a idem po ceste, vidím, že pekný domček, ktorý sa prerába. A hovorím, že prečo nechcete si nastrekať bramák, aby to vyzeralo ako nová strecha. No a hovorí mi majiteľ, že vyčistili, prišla firma, vyčistila a povedali, že nemožno tento bramak namaľovať. Prečo? Neviem prečo. Tak hovorím, dávajte, namaľujeme. Takže nie je problém, choďte, hneď môžete maľovať. No, dostali sme tú farbu originál speciálnu na bramak. Prišli sme maľovať, no a chcem vám ukázať, s čím sme sa steknuli. Firma, ktorá to vyčistila, tu vyčistila, tu nie, tu vyčistila, tu nie. Celá strecha takých týchto. Ako to teraz maľovať ten bramak? Nemám ani šajnu. Lebo vtedy, ako oni to čistili, ešte nebola fasáda urobená. Teraz už je fasáda natiahnutá. No. Takže majiteľ sa strašne bojí, aby sme nezašpinili fasádu. Ale na to farbu nemôžeme dávať, lebo to je prosto prúser. Ja neviem, nezvykol som také nadávať na iné firmy, ale to dajaký brutal. To je celá strecha takto. Nemôžem ani pochopiť, že ak možno bolo čistiť takto strechu. Však aj keď by si nechcel ju vyčistiť, tak vyčistíš z vapkou. To len tak a hotovo. Či len hrúbku máchu dali a toto zostalo sené. No, teraz dám na to farby a bude to o pár mesiacov zase taká strecha. Neviem, či budem vyložovať toto video, ale som strašne nasratý. Ako možno to zrobiť takto? Nič, musíme spraviť to dajak inak. Musíme to dajak čistiť tak, aby sme ani nezašpinili túto fasádu. Lebo tu farba 100% nepôjde na takú strechu.